Ahojte priatelia, dnes si spolu zacvičíme kalanetiku. Ľudia môžete počas cvičenia popíjať. Ja mám termočaj, doporučujem, je to super, čistí lymfu, takže nečistíte len cvičeními, pohybmi, ale aj znútra. Na zdravie. Na začiatok zahriate, ponaťahujeme sa. Kto máte možnosť, zaveste sa na tyčku, chvíľku zvisnete iba, aby sa vám uvoľnili kĺby. Tak teraz ruky pred seba, podsadíme pánev, zatneme bříško vedľa seba a dozadu. Dlane nahoru, palce k stropu mieria, áno? A naspäť. A zase dopredu. Nezabúdajte dýchať u toho. Pánev stále podsazená, zatlé bříško, zatlá prdelka. A ešte posledný. Spojíme ruce za zádama, predkloníme. A ešte si dáme 3. Výborne. Trošku vyklepnite nôžky, uvoľnite. Tak, budeme sa otáčať do stran hlavu. Podsadená pánev, zatlé brúško, zatlá prdelka. A dívame doľava a dolu. Ramena tlačíme do zeme. Nezdvíháme, áno, aby... Snažte sa pozerať za seba, čo najviac. Dýcháme. A posledný. Výborne, uvoľníme. A ešte raz. Podsadíme pánev, zatneme brúško a teraz budeme dívať do hora. Áno? Bradu sa snažte stlačiť ku stropu čo najviac. Zatlé brucho, zatlé hýžde. Šikmo nahoru, áno? Podsadená pánev, dýcháme. Tak a naposledy. Tak, uvoľníme, napijeme. Rozhodla som vás trošku motivovať do toho cvičenia k pitiu. Aj keď to má byť len hod, snažte sa vypiť aspoň tie 3 deci až pol litru počas cvičenia. Dobre, zahrievacie máme za sebou, tak teraz si stupnite zhruba na šírku karimatky, širšie ako máte ramena a natiahneme sa do strany. A držíme. Každý ten výdržový cvik by mal byť, než napočítate do 100. Niekto počíta do 100, že 10, 20, 30. Uvidíte, ako vám to pôjde. Možno s tým budete začínať a dopracujete sa, že budete počítať postupne. Každopádne, keby ste nemohli, tak si povoľte
Takže sa dáte do toho pohybu ďalej a urobíte taký pôlkruh. Keď môžete, tak ešte držíte. Tak, povolíme. Pritiahneme sa k nohám do prostriedku. A na druhú stranu. Nezabúdajte dýchať. Teraz sa vám krásne naťahujú medzižeberné svaly. Uvoľnila sa lymfa. Natiahneme sa z boku a poďme dolu. Pomaly nahoru. Vyklepneme. Tak, a keď už sme boli dolu, tak sa tam dáme naspäť. A chytíme ľavou rukou ľavý kotník, pravú ruku cez ňu a poza ľavú nohu sa pozrieme na pravú petu. Áno? A držíme. Do prostriedku a na pravú nohu, áno? Tak, povolíme, napijeme. Tak na zdravie. Jedinú vec, ktorú budete potrebovať, je stolička. Tak. Nohy špičkami od sebe, pätami k sebe. Tak, aby ste mali. Ako sa vidíte stoličku. Stupneme si na špičky a budeme drepovať. Ruky máte iba tak položené, ako takú poistku. Ako budete piť viac čaju, je možné, že budete chodiť viac na záchod, je to normálne a je to v poriadku, pretože sa čistí lymfa. Je to dobré. Chudneme tým, je to super. Gratulujeme si. Tak, zase každý podľa seba. Dáme si ešte 3, 2, 1. Výborne. Kto môže ísť až dolu, kto nemôže, zastaví si, áno? Tak. Teraz. Ľahneme si na chrbát, zdvihneme pravú nohu k stropu a ľavú súbežne s podložkou, áno? Ruky podľa tela a držíme. Ak by ste nevládali, kľudne si chytnite nohu, pritiahnite sa a potom zase sa pridajte. Tak, povolíme. Nádych do brucha. Výdych. Ešte raz nádych do brucha. Výdych. A tretíkrát. Výborne. Druhá noha k stropu. A držíme.
Je možné, že vám nohy začnú potom tak trochu vibrovať, kde máte vibračnú podlahu. Povolíme. Nádych do brucha a výdych. A nádych do brucha a výdych. A naposledy výdych. Výborne. Zdvihneme obe nohy ke stropu a pustíme tam, kde cítime, že už to zaberá a držíme. Povolíme. Každý deň pre vás môže byť originálny, iný. Jeden je vlázite viac, iný menej. Nie. Cvičte si podľa seba každý. Tak vyrovnáme nožky pred seba a budeme cvakať ako fotbalisti, áno? Buď môžete mať ruky vzadu opreté, pred sebou zdvihnuté, alebo iba položené vedľa seba. Ako je vám to príjemné. Každopádne neprehýňajte sa v chrbte, buďte malinko, ako by ste mali podcenenú pánev, áno? Tak, výborne. Zase nádych do brúška, výdych. Nádych do brúška, výdych. Ešte raz si ľahneme, pritiahneme vyrovnanú a druhá bude položená na zemi, áno? Budeme ju zdvíhať, ja si vám dám to, aby ste videli. Tak, a pritiahneme ju čo najviac. Ramena sa tlačí do zeme, aby ste ich nezdvíhali. A teraz pokrčenou pritiahneme. Vymeníme nohy. Pardon. Teraz dáme nohy do pravého uhla. Levé koleno k jednej nohe židličky, levý kotník k druhej nohe židličky. A tady všade, aby sme mali pravé uhlie, no? Ako by ste boli polka veterného mlyna. A zdvihneme nohu a držíme. Zase ruky buď môžete mať sa držať riadne, alebo ideálne iba položené. Ako pre istotu. Tento cvik, keď som robila prvýkrát, 20, tak som ho neurobila. Takže každý má svoje tempo. Potrebujú tie svaly ponaťahovať, onifa prečistiť a pôjde všetko. Tak, vymeníme naspäť. A teraz tá spodná noha bude vyrovnaná, dobre? Tak. Pokiaľ by vám to nešlo, tak si ju kľudne pokrčte. Áno. Tak a vymeníme na druhú stranu. Čím sa u týchto cvikov dáte viac dozadu, tým je to náročnejšie, áno? Alebo nohu dáte viac dozadu, je to náročnejšie. Tak, povolíme. Uvoľníme nožky do jednej strany, do druhej strany.
pôjdeme na kolena a dáme ruky nad seba, chytíme sa dlaňami k sebe a pôjdeme dolu, ako by sme si chceli sadnúť na pety. Keď to už budeme dolu, tak sa podsadíme pánev a zdvihneme sa. Áno. Držíme, dýchame. Môžete sa pochváliť, ako vám to ide krásne, že ste sa vôbec do toho dneska pustili. Môžete si predstaviť, aké budú z toho krásne výsledky. Tak a posledné 3, 4, nie 2. Posledný 1. Paráda. Šikulky. Výborne. Uvoľníme. Tak zase chytneme ešte raz. Pôjdeme tam, kde cítime, že už to zaberá. A budeme robiť také osmičky. Dýcháme. Tak, výborne. Uvoľníme. Postavíme. Vyklepeme. Teraz ešte stoličku, alebo môžete na stôl, podľa toho, čo je pre vás lepšie. Ja som si povedala, že mi stačí jedna pomôcka dneska, takže ľavú nohu dáme nahoru, pravú do pravého uhla a ľavú ruku dáme z vnútornej strany stehna a pritiahneme sa k špičke pravou rukou k ľavej nohe. Tak, dýchajte. Stále zadlé brúško, zadlá prdelka. S výdychom by vám to mohlo ísť o malivičký kúsok nižšie, aj keby to malo byť iba o 0,5 milimetra. Tak, a rovno v nohe. Výborne, povolíme, vyklepneme, druhá strana. Tak, aby ste na mňa videli. Takže ľavá noha do pravého uhlu, pravá noha na stoličke a príďte. Výborne, ešte rovno v nohe. Povolíme. Tak. Vykladnite nožky a posledný cvik. Dáme nohy z vonkajšej strany stoličky a snažíme sa ich zmáčknúť k sebe. Je to výborné na posilnenie vnútorných stehien a držíme. Zase môžete ruky buď držať pred sebou, alebo sa o ne opierať, alebo ich mať len tak položené. No, myslíte na to, že keď vás niektorý cvik vyložene baví, môžete si ho natrénovať až do 100, kým napočítate. Tak, povolíme a vymeníme nožky. Tak, zvonka zase. Tlačíme do vonka. Tak, povolíme. A posledné uvoľňovací. Máme to za sebou. Pritiahneme sa k nožkám. Najprv už pokrčenými, potom s vyrovnanými.
teraz pritiahneme pravú nohu k hrudníku a dáme cez seba. Podívame sa na druhú stranu. A opačne. Rameno od uší, hlava na zemi. Výborne. Zvládli sme to. Takže ďakujem za cvičenie a 80% nášho výkonu na zdravie.